volám sa Ivo Kovačič a v dnešnej prezentácii by som vám rád sprostredkoval pohľad na cloud z ekonomického hľadiska. Za ostatné dva roky som videl množstvo prezentácií s výborným technickým obsahom, ale ekonomické prínosy boli zvyčajne formulované veľmi zjednodušene spôsobom získate výhody, ušetríte náklady a pričom chýbalo jednoznačné a jasné vysvetlenie, ako majú byť tieto úspory a nákladov dosiahnuté. To ponecháva množstvo otvorených otázok pre potenciálnych zákazníkov, prečo by mali technickému konceptu cloudu overiť a prečo by ho mali využívať ako riešenie svojho IT. Rád by som ukázal, Koncept zrozumiteľný ľuďom v manažerských pozíciách, s manažerským vzdelaním a skúsenostiami bez technických detajlov. Ukážeme si súvislosť charakteristik klaudu a ekonomických princípov, pohľad používateľa a zákazníka, ako aj pohľad dodávateľa služby a na záver uvedieme typické oblasti efektívneho využitia klaudu je potrebné povedať, že uplatnenie princípov môže byť rôzne a odlišné pre rôzne prípady, teda infraštruktúry, platformy alebo softveru ako služby. A tieto detaily sú za hranicou tejto prezentácie, ale v prípade záujmov ich sa na mňa môžete obrátiť a prediskutujeme ich detailne. Analýza sa opiera o definíciu od Národného inštitútu technologických noriem a portrovho modelu piatich síl. Tieto dva základné modely opisujú technológiu a trh vo vzájomnej súvislosti a ukazujú, ako cloud funguje z biznis hľadiska. Technické charakteristiky cloudu sa prenášajú do konkurenčnej výhody používateľov aj poskytovateľov. Hlavné ekonomické súvislosti sú charakterizované ako vstupná bariéra, economy of scale, prebytočná kapacita, štandardy a vyjednávacia sila, respektíve pozícia zákazníka. Nasledujúce schémy ukazujú, ako technická charakteristika cloudu a ekonomická sila portrovho modelu vytvárajú ekonomický dopad. V tomto prípade sa z pohľadu zákazníka znižuje vstupná bariéra, to je používateľ má k dispozícii riešenie rýchlo, takmer okamžite a bez potreby vstupnej investície. Predpokladom však je, že používateľovi vyhovuje štandardné riešenie v ponúkanej podobe. To je skutočne situácia v mnohých prípadoch, napríklad pri elektronickej pošte a kancelárskych nástrojoch to tak je. Economy of scale, ktorá vzniká tým, že viacerí zákazníci zdieľajú, respektíve vyťažujú zdroje dodávateľa, znižuje konkurenčnú súťaž o kvalifikovaných IT zamestnancov na strane používateľov a zároveň presúva túto záťaž na dodávateľa. To zlepšuje obchodnú vyjednávaciu pozíciu zákazníkov voči dodávateľom. Zároveň zdieľanie zdrojov umožňuje lepšie vyťaženie kvalifikovaných pracovníkov na strane dodávateľa, čo potenciálne umožňuje znižovanie jednotkovej ceny a tým znižovanie ceny a nákladov pre zákazníkov. Zdieľanie zdrojov a vysoká miera samoobsluhy zo strany používateľov znižujú potrebu rezerv, napríklad rezervného procesorového výkonu na spracovanie špiček, na strane používateľov a tým zároveň zvyšujú konkurenčný tlak na dodávateľov na to, aby efektívne riadili kapacity. To opäť vytvára priestor na zníženie jednotkových nákladov a teda nižšie ceny pre používateľa. Štandardizácia je v mnohých smeroch sprivodný jav technológií cloudu. Štandardizácia procesov a riešení je tiež predpokladom toho, aby infraštruktúra a software boli zdieľate, zdieľané viacerými používateľmi. Štandardizácia zároveň prispieva k porovnateľnosti ponúkaných riešení a tým opäť zlepšuje pozíciu používateľa a vytvára tlak na dodávateľov. To má spravidla pozitívny cenový dopad. Uvedené dopady tak ukazujú že cloud môže byť na strane používateľov cestou k eliminácii výhody veľkých a silných firiem a že aj nové a malé firmy môžu využívať najnovšie technológie. Aj keď sa z pohľadu zákazníka a používateľa zdá, že sa výhody presúvajú na zákazníkov a nevýhody na dodávateľov, tento zrkadlový pohľad nie je celkom pravdivý. V skutočnosti ide skôr o koexistenciu komplementárnych prístupov. V prípade vstupnej bariéry je jednou časťou scenára potreba dodávateľa vybudovať kapacity masívnou investíciou. Na druhej strane, keď uvážime množstvo nevyužitých kapacít v dôsledku rezerv výkonu a záložných centier, je zrejme, že dodávateľia hľadajú cesty, ako tieto kapacity vyťažiť. Podobne výrobca softvéru, ktorý už má náklady na vývoj zaplatené, si môže dovoliť prejsť na model príbežných poplatkov a prenajmu softvéru. Tieto prípady zvádzajú k dojmu, že cloud na strane poskytovateľov preferuje veľkých dodávateľov. Skúsenosť z trhu mobilných aplikácií však ukazuje, že cloud prispieva k vytvoreniu ekosystému, v rámci ktorého vzniká priestor pre množstvo malých, špecializovaných poskytovateľov softvéru a riešení. Zdielanie zdrojov, ktoré vytvára Economy of Scale, sa z princípu viaže skôr na veľké firmy. Je možné dosiahnuť Economy of Scale centralizáciou IT na strane zákazníkov a pomocou technológií cloudu, alebo je možné dosiahnuť Economy of Scale vo veľkej firme poskytovateľa, v oblasti Public Cloud. Aj tu však nejde nutne o absolútnu veľkosť poskytovateľa, ale skôr o koncentráciu a teda špecializovaný malý hráč môže získať výhodu na základe economy of scale, ak efektívne poskytuje špecializované riešenia alebo software v danej oblasti. Problém riadenia nadbytočných kapacít bude vždy problémom poskytovateľa služieb, či interne, či externého dodávateľa. Avšak zdieľanie zdrojov, samoobslužný charakter cloudu a technológie cloudu umožňujú lepšie riešenie než pri fragmentovanej infraštruktúre a aplikáciách. Cloud teda v princípe prináša efektívnejšie riadenie zdrojov a kapacít a zvyšuje efektívnosť. Štandardizácia umožňuje poskytovanie riešenia viacerým používateľom a cloud je efektívnym spôsobom poskytovania štandardných riešení. Štandardizácia na jednej strane zvyšuje konkurenciu dodávateľov, na druhej strane uľahčuje optimalizáciu aj na strane dodávateľa. Napriek tomu ostane zachovaná veľká variabilita riešení ako odpoveď na špecifické požiadavky používateľov pričom sa bude dosahovať kombináciou štandardných a špecifických prvkov. Celkovo cloud neeliminuje výhody veľkých dodávateľov IT, ale posilňuje výhody rýchlych a prispôsobivých, respektíve agilných. Okrem toho vytvára nový ekosystém používateľov a dodávateľov a tým nové príležitosti na obidvoch stranách. Z prezentovaného modelu vyplýva niekoľko zrejmých scenárov, v ktorých je využitie klaudu prínosom. Uvedené scenáre nie sú samozrejme jediné možné a pre prax prinesie aj ďalšie možnosti. Prvým zrejmým scenárom efektívneho využitia klaudu sú krátkodobé projekty, napríklad migrácia dát, jednorázová analýza dát, jednorázové testovanie, krátkodobé zvýšenie kapacity alebo výkonu napríklad pri uzavierkových prácach. Hlavným prínosom cloudu je odbúranie vstupných investícií, rýchlosť zabezpečenia potrebného IT prostredia a v neposlednom rade aj jednoduchosť likvidácie po ukončení projektu. V terminológii uvedenej v prezentácii to znamená zásadné zníženie vstupnej bariéry pre akúkoľvek podnikateľskú aktivitu. Scenár 2 je kombináciou odstránenia vstupnej bariéry, economy of scale, štandardov a softveru ako služby. Príkladom je zabezpečenie elektronickej pošty a kancelárskeho softveru, respektíve softverových nástrojov, nielen pre vznik firmy, ale aj na dlhodobé použitie. Tento scenár je použiteľný tak pre malé firmy na začiatku vzniku, ako aj pre veľké korporácie a dlhodobé používanie. Scenár 3 sme už vlastne opísali v predchádzajúcom prípade. Podstatné je, že pri nasadení a používaní štandardnej aplikácie je možné tento scenár uplatniť aj v oblasti biznis aplikácií, napríklad CRM alebo ERP. Na druhej strane táto oblasť rastie pomalšie práve pre špecifické požiadavky používateľov v oblasti biznis aplikácií. Existuje aj celý rad obmedzení, kedy cloud nemusí byť vhodným prístupom k zabezpečeniu IT firmy. Obvykle ide o prípady, keď majú používateľia rozsiahle špecifické požiadavky alebo má firma špecifické bezpečnostné nároky, napr napríklad presne geograficky lokalizovanú inštaláciu. Tie sú však súčasťou celkového business caseu a nemusia nutne vylúčovať využitie cloud technológií a prístupov. Na záver by som rád povedal, že napriek tomu, že typické scenáre a prínosy sú jasné, každé rozhodovanie o využití cloudu si zaslúži vlastnú analýzu, v ktorej je potrebné rozobrať a pochopiť konkrétne podmienky použitia a návratnosti. Ďakujem za pozornosť.